Keďže ma dlhodobo trápia migrény, bolesti hlavy a únava a chcela som sa zbaviť neustáleho užívania liekov od bolesti, rozhodla som sa vyskúšať čiapku Headmask. A musím vám povedať, že ma veľmi príjemne prekvapila. Aj napriek tomu, že ide o pomerne jednoduchú pomôcku, na prvý pohľad ničím výnimočnú, spravila doslova zázraky, čo sa týka zmien mojich migrén. Čaro čiapky Headmask spočíva v chladiacom geli, ktorý obsahuje. Ten totiž dokáže tlmiť bolesť takmer hneď a ja môžem počas dňa fungovať bez toho, aby som musela užívať akékoľvek lieky od bolesti. A ako sa vlastne čiapka Headmask používa, nebudem vám vysvetľovať žiadne siahodlhé postupy, pretože žiadne neexistujú. Čiapku Headmask stačí dať na pár hodín do chladničky alebo mrazničky, následne ju vytiahnuť a takýmto jednoduchým spôsobom si ju natiahnuť na hlavu. Nemusíte sa báť, že vás bude niekto tlačiť, pretože čiapka Headmask sa dokáže dokonale prispôsobiť každému tvaru hlavy. Čiapku Headmask odporúčam všetkým ľuďom, ktorých trápia migrény, bolesti hlavy, teploty alebo zvýšená únava. Ja som si tento produkt objednala rovno dvakrát, aby som mala po ruke vždy jednu čiapku vychladenú. Vy ju ale môžete použiť aj na teplú kompresiu a ja ju používam aj na zmiernenie opuchnutých očí, ktoré mám po zobudení, alebo len tak, kedykoľvek na relax.